Értő Lassi a szerje Code Combat Zetin, venujem sa tu levelom, ktoré sú pripravené na hodinu kódu 2022. Čaká nás level menom Zlomený most. Sme už v tej dedine. Je čas, aby sme upozornili starostu mesta na nebezpečenstvo. Myslím si, že rolník nám môže pomôcť nájsť cestu. Ciele nájdi cestu, ktorá sa vyhne tomu zlomenému mostu a máme navštíviť tohto starostu na trhu. Keď použijeme tú metódu Mutu, tak tá metóda si vyberie najkračšiu cestu. Keby sme dali tu, že choď na šesku, tak to je cez tento most zlomený. Lenže my musíme ísť tá ďalto. Keď máme ísť, tu nám označujú aj tieto diamanty. Začneme level. A skúsime to ísť cez ten most. Tu máme komentáre. Komentáre v Pythone začínajú týmto hashtagom. A komentár nám hovoria, že máme nájsť cestu, ktorou sa vyhneme tomu zlomenému mostu. Ešte môžeme využiť aj pomoc. Tam vlastne vidíme tie úvodné informácie a niečo navyše. Takže skúsime najskôr ísť normálne cez ten zlomený most na šesku. Spustiť. A skôr jednotka. No. Pokúsal si sa ísť cez rieku. To nepôjde. Tak ideme naskôr na trojku. A potom na štvorku. A tu môžeme vyskúšať, čo by sa stalo, keď z tej trojky by sme šli na tú šesku. To tiež nebude fungovať. Tak. Áno, najkračšia cesta vedie cez rieku a to je zle. Tak musíme ísť naskôr na tú štvorku. A zo štvorky možno, že už na šesku. Ak to nepôjde, tiež si rieku uvidíme. Máme tam šesku. Čo sa stane? No, dá sa to. Sice troška upozornenie. Takže starosta už vie, že okolím mesta sú šliadkovia. Vždy je cesta k cieľu. Získali sme rukavice strážcu.